Ahojte! Dnes si rozoberieme najväčšie výživové klamstvo, ktorému verilo 90% mojich klientov predtým, než prišli ku mne. A myslím si, že tomuto klamstvu veríte aj vy. To klamstvo znie, iba rýchle chudnutie sa počíta. A presne toto je ten dôvod, prečo väčšina ľudí schudne, alebo možno vôbec neschudne, alebo keď schudne, tak potom priberie naspäť ešte viacej kilogramov. Takže poďme si to spolu vysvetliť. Rozumiem tomu. Rýchle chudnutie je viacej sexy. Znie to dobre, napríklad do dovolenky schudnúť 8 kg. No ale sme naučení veriť naozaj tomu, že ak to nejde dostatočne rýchlo, že nemáme dostatočne rýchle chudnutie, tak to jednoducho nefunguje. Často to vidím u ľudí, že keď dostatočne rýchlo nechudnú, tak si myslia, že niečo je zlé buď v nich, alebo jednoducho ten proces nefunguje. Najmä ženy sú dlhodobo vystavované rôznym reklamám na diety a sľubom na rýchle schudnutie a jednoducho potom si všetci myslíme, že ak neschudnem veľmi rýchlo, tak to nejde. Ale to je zlé. No a teraz vám vysvetlím, prečo je to klamstvo. Že rýchle chudnutie nie je naozaj skutočné chudnutie. Naozaj, keď rýchlo schudneme, náš organizmus sa k tomu nevie prispôsobovať a v 80% prípadov takéhoto chudnutia ani nejde vôbec o chudnutie tuku, ale ide skôr o chudnutie vody alebo svalov a často potom to dopadne tak, že strata svalov spraví spomalenie metabolizmu a čo potom spraví? Jojo efekt, čiže rýchle nabratie hmotnosti naspäť. Takže naozaj pri rýchlom chudnutí náš organizmus sa nevie k tomu prispôsobovať a vieme, že čo to potom urobí, prichádza jojo efekt. Ja vám trošku viacej vysvetlím, čo sa deje v tele pri takom extrémne rýchlom chudnutí, aké si všetci predstavujú, že by malo byť. Tak najprv samozrejme sa zníži príjem, čo má za následok zvýšenie stresového hormónu, kortizolu. Ďalej sa tým pádom spomalí metabolizmus. Ďalej sa môže znížiť leptín, čiže príde väčší hlad. No a čo to má celé za následok? Telo nie je hlúpe. Keď mu dáme extrémne málo, prepne do úsporného režimu. To znamená pomalší metabolizmus, viac hladu, menej energie na naše úkony a o pár týždňov príde boom, nárazové jedenie. Telo si povie, aha, on mi nedáva dostatok energie a OK, ja si odložím každú omrvinku na horšie časy. A tie horšie časy prídu, verte mi. Začne to víkendami, potom to začne týždňovkami, až sa znovu ocitneme v jojo efekte. Takže to nerobte. Takže naozaj potom prichádza jojo efekt. Ja vám poviem, ako to väčšinou býva, keď mi to popisujú moji klienti. Napríklad schudnú 3, 4, 5 kg za veľmi krátky čas. Ale potom to vždy príde. Príde to naspäť a dokonca nielen naspäť, ale väčšinou si telo spraví ešte väčšie zásoby, čiže ešte väčšmi priberú. Takže naozaj, rýchle výsledky sú dôvod, prečo ľudia nevedia dlhodobo chudnúť. Čo vidím aj u vysoko obéznych ľudí, je to presne ten dôvod, prečo sa dostali s tou váhou tam, kde sú, pretože boli netrpezliví pri x tých pokusoch o schudnutie. Ja vám vysvetlím, ako naozajstné skutočné reálne chudnutie vyzerá. Je to proste prirodzené chudnutie, také pomalé, stabilné, predvídateľné. Niekedy nemusíme pri skutočnom chudnutí ani jeden týždeň schudnúť nič. Sme niekedy radi, napríklad v takých obdobiach ako sú Vianoce, že udržíme svoje schudnuté kilogramy a že tam napríklad nepriberieme. To je naozajstné reálne chudnutie. Pri reálnom chudnutí telo si stíha prispôsobovať hormóny, nestrácame tam svaly,
nemusíme vôbec hľadovať a dokážeme hlavne žiť normálne naplno. Jednoducho ja to vysvetľujem svojim klientom, že manažujeme si svoje stravovanie v danom čase a v danom období. Takže teraz by som vám chcel napríklad povedať príbeh mojej klientky, kde sme mali spolu konzultáciu a tiež som jej vysvetľoval, že za posledný týždeň schudla len pár gramov a že je to absolútne v poriadku. Prečo je to v poriadku? Pretože som jej vysvetlil, že v tom danom týždni mala nejakú oslavu, kde bolo nejaké prosečko, boli tam nejaké koláče, čiže neboli to úplne ideálne týždne pre schudnutie. Ale, čo sa stalo, nepribrala, ale aj napriek tomu, že mala tamto prosecco alebo nejaké koláčiky, tak dokonca pár gramov schudla. Toto som jej všetko vysvetlil a bola ďalej potešená, že áno, sme v procese, ukázal som jej graf, koľko schudla za posledné 3 mesiace, koľko sa jej znížili obvody v páse, v bokoch a makáme ďalej. Jednoducho je to o obdobiach. Niektoré obdobia vieme schudnúť niečo viacej, niektoré obdobia vieme schudnúť niečo menej. A toto je jednoducho prirodzené chudnutie. Aj keď sme nepriberali sme stále každé 2 týždne niekoľko kilogramov, ale priberali sme niektoré 2 týždne kilogram a niektoré 2 týždne sme možno nepribrali nič. Takže toto je reálne, skutočné chudnutie. Takže keby si vôbec nič z tohoto videa nezoberiete, tak zoberte si hlavne tento bod, že rýchle chudnutie to je klamstvo. Práve že skutočné chudnutie je také prirodzené, pomalé a hlavne také, kde sa vieme normálne vžiť, či už so stravou alebo s tým spôsobom chudnutia. Ak ideme pomaličky, neznamená to, že robíme niečo zlé. Znamená to, že to robíme príliš kvalitne, správne a dobre prirodzene. Takže ja vám ďakujem, že ste toto videjko dopozerali až sem. Ak chcete vedieť, ako schudnúť rozumne a bez extrémov, dajte odber, zapnite tam ten zvonček, pretože budem chystať ešte ďalšie super videjka, ako schudnúť po 30-ke, po 40-ke, po 50-ke a tak ďalej. Takže ak chcete, aby som spravil video napríklad aj o vašej situácii, napíšte komentár s tým, že môj problém je takýto a takýto a ja možno v budúcnosti pripravím na ten váš problém video. Takže ďakujem, že ste tu a pamätajte, nejde o rýchlosť, ale ide o smer, ktorý sme sa vydali.